na YouTube sa približujem. To je také, keď sme boli pri mori, tak som tam asi dostala. Aha, tak už viem, tam je to úplne blízko. Potom sa to... Potom zase odtiaľ, ale to také, že zasekáva to, ale tam... Dobre som tam asi dostala sol z toho. Oni teraz na tú svoju stránku YouTube dávajú všetko, sa natáčajú, točia videá a majú na YouTube Matej Silva a tam to potom zverejňujú. Aký Matej? Matej Silva. Toto si môžeš asi približiť tak z odhľadu. Je to ťažko. Dobre. A určite Mario, receptor. Tam do jednu ruku se to. Skoro to vyhodilo. Ešte pôjde Adamko. Keď ich stihnem. Už idú, už si daj si hore. Nie, stačí takto. Do foťáku. A Vlado nejdu moci? Oni šli k tej... Ja, oni šli tam. Ten je o krok predu vždy. On to preskúma a ona potom dá. Super, čau.